Got me up all night, putting things on the side. What do you have in mind? She's awake all the time. What are you trying to find? I hope this ain't a lie. Dobré ránko, je 4:50 ráno a my sa nachádzame na Zemplínskej Šírave, kde o chvíľočku vyjde slnko a začíname našu krásnu cestu slovenskými skrytými klenotmi na východnom Slovensku v rámci kampane Volvo Hidden Gems. Takže toto máme v kufri chalanov, našu zostavu máme pripravenú a vyrážame. What are you trying to find? I'm running with these emotions. Tell me, what do you have in mind? Takže nachádzame sa pri ďalšom skrytom klenote našej úžasnej cesty, a to totiž pri Morskom oku, ktoré je tretie najväčšie prírodné jazero na Slovensku a nachádza sa vo Vihorlavských vrchoch. Toto jazero má 25 metrov hĺbku, takže je pomerne dosť hlboké, ale zároveň je to prírodná rezervácia, čo je dosť škoda, pretože som mal chuť sa tu okúpať, ale bohužiaľ je to zakázané. No ale je to pre zachovanie tejto krásnej prírody a myslím si, že to všetci dokážeme oceniť, lebo je to naozaj krásne. Sometimes everything comes easy. Most times it's hard to even start. Sometimes the work can move me deeply. Most times I feel nothing at all. Sometimes I live just in the moment. Toto je sen každého rybára a rybárskeho nadšenca, lebo je tu toľko rýb, že keby to bol nejaký chlieb, tak mi to žeru z ruky. Ale taktiež sa tu nemôžu chytať, je to prírodná rezervácia. Maybe I don't know, maybe that's okay. Maybe I just let the wind blow and carry me away. Lately I believe all out of my hands. Maybe in an afterlife this will all make sense. Si češem, pri Morskom oku som ja vyrasla. Po chvíľku vyrážame na túru na Snínsky kameň, takže sa idem prezliecť. Ale v prvom rade by som sa chcel poďakovať štátnym lesom, že nám sa umožnili vstúpiť, aby sme vám priblížili krásy Morského oka poriadne zblízka. A taktiež aj tomuto autu, pretože to sa všade dostane, takže je úplne super. Nie, že budete chodiť všetci priamo ku Morskému oku, lebo my sme mali špeciálne povolenie od štátnych lesov. Tu na dole sa nachádza parkovisko, kde je veľmi ľahké zaparkovať a prejsť sa krásnym lesom až priamo ku Morskému oku. Takže práve sme na ceste na Snínsky kameň, ako som už dole spomínal. Je to strastiplná, ale krásna cesta. A nachádzame sa v prastorom bukovom lese s niektorými exemplármi až 240 ročných stromov. No a tento les je natoľko vzácny, že je dokonca zapísaný v dedičstve UNESCO. A je to naozaj nádherná prechádzka, takže všetkým odporúčam si užiť. Prichádza veľký a dramatický moment tohto výstupu. Už sme skoro prišli až na samotný Snínsky kameň.
Takže follow me a ukážem vám viac. Vznikajú tu veľmi extrémne zábery a náš kameraman sa pohybuje krížom krážom po týchto strmých skalách z Nínskeho kameňa, ale to znamená jedinú vec, že sme to zvládli a že sme hore. A Znínsky kameň je slavný hlavne svojim výhľadom, ktorý dneska tu vôbec nie je, lebo je tu extrémna hmla, ale to vôbec nevadí, má to takú svoju mystickosť, je to veľmi pekné miesto, takže aj keď prší, je škaredé počasie, tak si dávajte pozor, určite nechoďte tam, kam chodí náš kameraman. Ale je to miesto, na ktoré sa jednoznačne oplatí ísť. No a o Snímskom kameni by som vám ešte povedal, že je sopečného pôvodu, to si pamätám z Wikipédie. A takisto ešte. 1005 metrov nad morom, tuto mi hovorí kolega. No ale Tony, ešte nám povedz trošku, že čo odtiaľ to vlastne vidno. To sú krásne výhľady. Týmto smerom môžete vidieť Sninu, Snínsky okres. Úplná nádhera, vidno celú dolinu. Tamtým smerom vidno zase pohraničné pásmo, pohraničný kopec. Hej. Z hranice s Ukrajinou. A tamto vidno Morské oko a maďarskú hranicu. Krása však. Krása. Niekedy je dôležité si pocvičiť tú predstavivosť. Prečo tak. Ale hlavne keď viete, že tá realita môže byť naozaj tak. Verme našim snom. No, naša cesta pokračuje, je tu ešte veľa skrytých klanotov, ktoré potrebujeme odkryť. Ale naša ďalšia zastávka je krásne kúpanie v Beňatine. Možno to teraz tak nevyzerá, lebo tu je dosť zima a sme mokrí z mly, ale ešte to rozšírime. To nie je Amerika a nie, nenachádzame sa v Grand Canyone. Sme stále na východnom Slovensku a náš trip Hidden Gems pokračuje s týmto krásnym skrytým klanotom, ktorý je Beňatinský kameňolom. No a dá sa tu aj kúpať, je to fakt fajnové, že vraj sa to dá aj skákať, ale vyzerá to trošku plitké, takže mám svoje obavy, ešte taký zvázam taký vnútorný boj, tak uvidíme, čo stále. Thank you.
Po ceste sme sa zastavili pri ďalšom skrytom klenote a to je tento drevený kostolík postavený v roku 1730 v Ruskej Bystrej. Je to grécko-katolícky kostol a cez okienko sme videli aj také tradičné grécko-katolícke odevy. Škoda, že sme nemohli ísť dnu, ale je to tu vážne krásna a úžasná atmosféra. We're like rivers in the night. I go left and you go right. We'll find on the other side who we are, who we are. Push me luck and give me hope. Give me sunlight through my day. Turn it into gold. Carry on, carry on. We'll take these broken souls, make them as good as new. Bind them together into something we could never lose. We're rivers in the night. I go left and you go right. We'll find on the other side. Ďakujem za tieň, dneska máme veľmi horúci deň. No a nachádzame sa pri našom ďalšom skrytom klenote a tým je vodná nádrž Starina, ktorá zásobuje pitnou vodou viac ako polku východného Slovenska. Voda je tu čistúčka, no zatopilo sa tým síce 7 dedín, ale to už bolo dávno, teraz je tu krásna vodná plocha. A ako tá voda veľmi je čistá, vám teraz idem ukázať tým, že sa tu napijem, lebo to bol vždycky môj sen, také prírodné pitie. We'll find on the other side who we are, who we are. Push me luck and give me hope. Give me sunlight through my day. Turn it into gold. Carry on, carry on. Hey, Simple, tak si dal? Tu je teraz. Find them together into something we could never lose. We're rivers in the night. I go left and you go right. We'll find on the other side who we are, who we are. We can make it into something beautiful. Yeah, we don't have to try. We can make it. Našou poslednou zastávkou je najvýchodnejšia obec na Slovensku, ktorá sa volá Nová Sedlica. Nová Sedlica, presne tak. Našli sme tu takéto miesto tohoto kostolíka, chcel som ísť na omšu, ale nezmestil som sa tam. Takže bohužiaľ to ostalo pri tomto. Ale zároveň toto je naša posledná zastávka. A čo by som ešte o tomto mieste povedal? Blízko sa to nachádza taký trojcip, z ktorého môžete vidieť hranicu Poľska, Ukrajiny a Slovenska. Avšak z dôvodu toho, že náš čas tu je obmedzený a pamiatok je strašne veľa, si niečo musíme nechať aj na potom. Takže ďakujeme, že ste pri nás strávili týchto krásnych pár minút a dúfame, že sa vám páčilo naše zhrnutie klenotov Slovenska na východe. Ešte jedna vec. Nezabudnite follow, like, subscription na náš channel, kde môžete pozerať takéto zaujímavé videjka. My už sme rozbití, toto je náš úplný koniec. Vezieme sa v aute, ideme spať. A už podľa ktorých z nás aj spia, v tomto aute sa dobre spí. Takže to je odomňa všetko. Everything comes easy. Most times it's hard to even start.